Takže... Poďte si ponožky. Dobre, a kto? To je moja najvyššia kamarátka Trenčí. Ja aj tak? Dobre, dobre, dobre. Zistila som, že... Čo je mne kamarátka písala, Ježišmaria, jak som jej poslal fotku. Ježišmaria, vieš sa dunec prezapoj. Koľko tam máš ľudí okolo si našli? Stovky! Domasi! Ja sam presrećen, iđe, aj tato sučasna situacija sada...